na strednej odbornej škole na Farského v Petržalke, ktorá je v našej pôsobnosti, je dnes druhý ročník fašiangovej zabíjačky. Študenti ráno zabili prasa a práve z neho pripravujú všelijaké zabíjačkové dobroty. Je toto tvoja prvá zabíjačka? V podstate nie, ale v podstate je to prvá zabíjačka, pri ktorej som vlastne plne aktívny. Že není to len také, že nie si špeciálny, nie si profesionál, tak kratšie len krája a podobne. Ako boli rodinné zabíjačky, to je jasné, a to boli len také, že ty si mladý, choď radšej ďalej a tým to zhaslo. No. A teda na tejto škole je to prvá? Áno, áno, áno. Bol aj minulý rok, keď som sa bohužiaľ nemohol zúčastniť a táto je vlastne taká prvá, taká reálna. Že... Si to ty, kto zabil ubohé prasa? Nie, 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 nie. Takéto roboty majster vykonáva. A aké rôzne špeciality zabíjačkové z jedného prasaťa tak spravíte? No, tak sú tam nejaké klobásky, nejaké aťernice, aj krvavnice. V kuchyni práve robia ako guláš a tie už ich kuchynské. A... Je z toho dosť, no. Takže. A teda začali ste skoro ráno a dokedy to myslíš, že potrvá? Začali sme o 8, tak možno do nejakej druhej, tretej to asi bude. Prečo ty si vybral túto školu? Vybral som si ju preto, lebo vlastne na Slovensku už ani tieto školy moc nie sú a je to aj, lebo som zo Záhoria a vlastne na cestovanie je to tak najbližšie. A teda hovoríš, že na Slovensku takéto školy moc nie sú, tak myslíš, že si nájdeš uplatnenie bez problémov po škole? Tak uplatnenie, neviem, či sa tu na Slovensku nájde, ale tak keď proste skončím školu, tak by som si chcel buď sám vytvoriť svoju mesianičku a tam pracovať a niekoho zamestnať popri tom. A má to vo vašej rodine nejakú tradíciu? U nás vlastne ani mesiarov není, ja som taký, že proste mňa to od malúčka bavilo, tak proste ja som sa na to dal a chcel by som to ďalej pokračovať aj potom, keď budem mať deti a nich na to naviesť. A teda neľutuješ, že si zvolil túto školu? Nie, vôbec. Táto akcia dáva študentom možnosť naučiť sa niečo nové a možno sa zdokonaliť tom, čo už vedia. A my sme sa na vlastné oči presvedčili, že im to ide naozaj od ruky. Marek, asi je koniec.